Jednou z veľmi dôležitou súčasťou sériových zapojení je tzv. delič napätia. Čiže delič napätia je tak často vyskytujúca sa vec, že má zmysel získať akúsi intuíciu za tým a má zmysel sa o tom porozprávať, aby sme vedeli takéto deliče napätia riešiť relatívne rýchlo, takmer z hlavy. V skutočnosti sa teda jedná iba o dva odpory, alebo možno aj viacero odporov, ak chceme ale v našom prípade ten teraz o dva odpory R1 a R2 ktoré mi majú rozdeliť toto tu napätie ktoré je na zdroji. Vieme, že tieto tu dva odpory mi rozdelia to napätie, ktoré je na zdroji, pretože vieme, že to napätie na zdroji v tomto tu prípade sa musí rovnať súčtu tých dvoch napätí. Napätí, ktoré je na prvom odpore, to je to U1 a napätí, ktoré je na tom druhom odpore, ktoré je ten R2 a to napätie, ktoré je na tom druhom odpore, tak to nás v tomto prípade bude zaujímať. Ak by som pripojil voltmeter sem, tak zrovna meriam to napätie, ktoré je na tom, na tom druhom odpore. No a mňa zaujíma, že ako ja dokážem zistiť prakticky takmer okamžite alebo rýchlo to napätie, ktoré je na tom druhom odpore. Teda to napätie U2. Ja viem, že to musí byť akýsi pomer medzi týmito dvoma odpormi. Vieme, že čím väčší odpor, tým väčšie napätie je na tom, je na tom, na tom odpore. Že? A čím mm, väčší odpor je R2 ako R1, tak tým väčšie aj napätie U2 ako je U1. To znamená, musí to byť nejaký pomer. To znamená, tieto dva odpory mi tam vytvárajú akú, akýsi pomer medzi tými napätiami U1 a U2. Totiž to dokonca vieme, že pomer medzi U1 a U2 je taký istý ako pomer medzi R1 a R2. že? No a rovnako aj to napätie U2 musí vychádzať tentoraz z toho napätia UZ pretože to napätie U2 musí byť akýsi zlomok, akási časť z toho napätia UZ. No a ja vám poviem, že ako si ja ten vzorec pamätám. Tuto nižšie, tuto do, do, menovateľa musíme vložiť celkový odpor toho zapojenia, keď sa pozerám ako, ako by zo zdroja. Celkový odpor, hej? keď sa pozerám to a vrátim sa sem, že? tak tam hľadám celkový odpor a to je teda celkový odpor. Hej. Ako chcem nazvať, tak RC ho nazvem. Hej, celkový odpor. A tuto do čitateľa musím vložiť odpor, kde hľadám napätie. Odpor, kde hľadám napätie. Do čitateľa vložím odpor, kde hľadám napätie a tu do menovateľa mám vložiť celkový odpor. Ak by som to teraz mal premeniť na tie uh, odpory, ktoré tam sú, tak môžem. Ale toto je ten vzorček, ktorý si ja pamätám. Do čitateľa vlada, hla, kladám odpor, kde hľadám napätie a do menovateľa